Ahojte, prišli sme na terénu, začali sme vybaliť auto a teraz sme zistili, že je tu veľmi kvalitná hlina, takže teraz budeme pracovať z lokálnych materiálov. Nachystali rady kahlic, vidíte veľkoformátové kahlice, ktoré majú lesklú bielu glazúru s výškou až 32 cm, to je ručná výroba. Kahlová pec bude mať 5 radov. Spravili sme prvý rad, našťastie lokálne ingrediencie, z čoho varíme, fungujú veľmi dobre. Hlina veľmi pekne vysuší, drží kahlice. Teraz nadrútujem rad, potom spravíme vnútro pece, sem prídu dvierka a potom postupne pokračujeme piecku. Prišli sme na to, že nevieme ísť dole cestou, lebo začalo pršať, je tam také blato a hlina, že moje auto skoro padlo do lesa. Tu budeme spať a do polnoci asi stíhame piecku. A potom ráno vyfugujeme, upratujeme a ideme domov. Jojsaka, dobrú noc! Nielen predošlú piecku sme dokončili, ale dokončili sme aj druhú piecku v tejto miestnosti. Takisto bude hlavným zdrojom tepla. Úplne stačilo, sme veľmi unavení, takže je čas ísť domov si oddychnúť. Bye bye.